Ahojte, všimli ste si niekedy, že úspešní ľudia sa vždy zdajú byť rýchli? Hovoria rýchlejšie, chodia rýchlejšie, robia rozhodnutia rýchlejšie. Toto nie je náhoda. Rýchle tempo ide ruka v ruke s veľkým úspechom. 20. stratégia je: vyvinte si pocit naliehavosti. Prekonanie zotrvačnosti a začatie si vyžaduje obrovské množstvo energie, ale pokračovať v ceste stojí oveľa menej. Vysokoproduktívni ľudia majú vnútorný pohod, netrpezlivosť dokončiť dôležité veci rýchlo. Keď cítite, že spomaľujete alebo sa rozptylujete, opakujte si tieto slova. Urob to hneď, urob to hneď, urob to hneď. Neanalizujte to 10-krát, konajte rýchlo. Táto metóda je trochu protikladná s tou salámovou alebo so švajčiarským syrom, ale je to kvôli tomu, že tá salámová je na obrovské úlohy, ktoré je potrebné si rozdeliť na malé kúsky. Zatiaľ čo táto stratégia je na malé úlohy, ktoré odkladáte alebo ich nedokončíte, pretože sa necháte vyrušovať. Všetko, čo cítime, je výsledkom toho, ako používame svoje fyzické telo. Ak kráčate pomaly a hrbíte sa, váš mozog generuje únavu. Ak však úmyselne zrýchlite svoje tempo, ak pracujete rýchlejšie a hýbete sa cieľavedomé, okamžite zmeníte svoj emocionálny stav. Rozptylovanie je často len zvyk v myslení. Aby sme ho zlomili, musíme si vytvoriť nový zvyk. Zvyk dokončovať veci. Ak cítite mentálnu hmlu, skúste krátke neurocvičenia alebo fyzický pohyb na aktiváciu mozgu. Akcia vytvára energiu. Rýchlym pohybom vytvárate momentum, čo je psychologická sila, vďaka ktorej bude ďalšia úloha ešte jednoduchšia. Vašou dnešnou výzvou je vybrať si malú, ale dôležitú úlohu a vykonať ju v rýchlom tempe. Skúste sa pred úlohou trochu rozhýbať, kráčajte rýchlejšie, hovorte rýchlejšie, alebo dokončte ten e-mail bez toho, aby vás vyrušenie zastavilo. Zažite ten nával zaslúženého dopamínu z dokončenia úlohy. Posilnite svoj nový zvyk byť človekom, ktorý veci dokončuje. Uvidíme sa v záverečnom videu.